babka dala vesna, možno jar, jej evokovalo niečo, že je príjemné, nové sa rodí, pučí. Tá výstavba tu bola okolo roku 32. My keď sme to prestavovali, už sme to trošku zmenili. A už je to skôr také vysokohorské. To bolo len jedno poschodové s rovnou strechou. Najprv to bola malá vila, lebo to bola len rodina, ktorá tu prišla z Čiek, z Prahy a starý otec bol chorý na tuberu. Prišiel sa tu liečiť vedľa, čo je sanatórium. Tak mu povedal, že keď chce prežiť, musí ostať v Tatrách žiť. Tým pádom si kúpili pozemok a začali stavať vilu. Ale potom teda starý otec zomrel? Zomrel, ostala sama s dvoma deťmi a neskôr prišiel ďalší pán Drápal, ktorý bol síce hotelier, ale predtým robil a staval aj chatu na rysoch a oni potom spolu pristavali tú ďalšiu časť a urobili z toho potom penzión. Otec bol lekár, ale bol súčasne aj hokejový reprezentant Československa. A on hral Rajman, je dosť známe meno, ktorý bol aj futbalista, aj hokejista. Tam bol taký útok Rajman Kočen Reitmajer. Uh-huh. Aj v Zlatej knihe hokeja. Ano. 30. novembra 1991 nám to vrátili a ano. Už na Vianoce sme prvých 5 izieb ubytovávali. Bolo veľké budovateľské nadšenie. Možno, jak sme pozerali filmy, keď Socik, ako skončila vojna, jak ľudia budovali a sa tešili, čo vidíme tie filmy, tak presne my sme toto pociťovali, že naraz sa niečo po babke vrátilo a že my to môžeme zveladiť. Tak sme sa tešili a robili sme, nemali sme zamestnancov, moja mama šila záclony, závesy, ja som tu strihala koberce, ale sme išli na aj 20 hodín denne. Ale bola to zaujímavá doba, lebo bolo to nadšenie, kde sme to chceli ako dať tomu naspäť. A môžem povedať, že v určitej časti sa nám aj podarilo a veľa ľudí tu chodilo, ešte aj pacienti môjho otca, alebo tí, čo poznali babku, tak prišli, že cítia tu ten starý ako toho ducha. Niečo z toho starého, že tu zostalo. Že sa nám podarilo zachovať niečo z tej doby predtým. No, a radi sa tu vracali. Ale chceli sme tomu vždy dať také, že aby to bol rodinný penzión. Babka to tak mala, rodinný penzión a my sme na tom aj stavali. Preto sme aj mali ťažké večery, lebo nebol booking a tieto veci. My sme len ústnym podaním mali nejaké reklamy, vtedy ešte sa to nedalo takto robiť. Takže sme sa tu venovali hosťom, sedeli sme s nimi, rozprávali, oni to zase podali ďalším a tým pádom sme si klientov budovali. Svojím osobným časom sme to tak ako vyvažovali celé tieto. Vtedy nebol marketing. Od začiatku nebol žiaden personál. Bola som ja, môj manžel, mama naša, ktorá nám veľmi pomáhala. A potom neskôr prišiel brat a ten pomáhal. A až neskôr sme mali jednu najprv, že pomáhala aj raňajky aj upratovať a už neskôr, keď zase brat odišiel, tak sme mali dve také. Ale podľa toho, že koľko bolo ľudí, buď jeden alebo dvaja sme to tak, ale nikdy veľa to nebolo, takže sme všetci robili ako rodina. Mala som tú výhodu, že ja som aj upratovala, aj raňajky robila, aj všetko, čiže keď som zobrala zamestnankyňa mi povedala, že to sa nedá, mala smolu, lebo som vedela, že za koľko sa to dá a ako sa to dá urobiť. Ste sa rozhodli, že ukončíte tú svoju bohatú činnosť, bohumilú. Veľa ľudí určite bude spomínať na zážitky vo vesne. Vidím na očiach, že vám to ide na pozadí. Není to ľahké, to rozhodnutie. Ale už asi aj treba si trošku oddychnúť, bo tie večery. Bolo to aj kvázi jak nejaké vyhorenie, čo som, keď niekto o tom rozpráva, furt som to nechápala, dneska to chápem, tak sme si povedali, že radšej zanechať to niekomu, kto to ešte opraví a možno tu zostane tak, jak je, jak by to mal náš syn. A človek nevie, a je strašne veľa aj ubytovania tu, takže je ťažké to podnikanie, jak bolo.
Takže sme sa rozhodli, sme to trikrát prebrali, či áno, či nie. A nemajú deti naše deti, čiže už pokračovateľov ďalších nemajú. Tak hovorím, buď si ešte my užijeme našu prácu, alebo potom deťom to necháme a oni to hneď predajú a my sa nedožijeme ani adekvátnej hodnoty. Ale spoločne sme to preberali všelijako. Priateľstvo je strašne dôležité, ja si myslím, medzi ľuďmi, aby pretrvalo a aby toho ducha, čo hovoríte, aby tu bolo stále cítiť, že ľudia tu radi chodia. Lebo nie je to len o tom, že v Tatrách, ale je aj o tom, jak tu budú spolu vychádzať. Lebo to tiež nie je sranda, aj keď každý má svoj apartmán, ale v nejakom priestore sa budú stretávať. Tak aby si vedeli nájsť tú vzájomnú takú radosť z toho pobytu, ktorú si tu.